OK, takže toto video je o tom, jak si vypnúť otravné upozornenia na Facebooku. Takže určite sa aj vám stáva, že tu v tejto časti sa vám zobrazia nejaké veci, nejaké upozornenia, že vás niekto pridal do skupiny a vám teraz chodia upozornenia. Chodia vám ich desiatky, možno že aj stovky. Hej? A tieto upozornenia si kliknete, si vypnete tak, že prejdete do konkrétnej skupiny, napríklad teraz momentálne v skupine Behania Slovakia. Mimochodom veľmi dobrá skupina, môžete sa do nej pridať. A tu v pravom hornom rohu pod logom máme také, že upozornenia. Tak, klikneme na upozornenia, to zaostrím. A vypneme to tak, že klikneme na tlačítko vypnuté. Hotovo. A z tejto skupiny, v tomto prípade Behania Slovakia, vám už nebudú viacej chodiť žiadne upozornenia. To znamená, keď sami budete chcieť, tak si tú skupinu nájdete vo svojich skupinách a idete tam a jednoducho dozviete sa, čo je nové, bez toho, aby vás otravovali nejaké upozornenia. Takže to je všetko. Ahojte, čítajte môj blog. Čaute.